Ahojte, v tomto videu vám ukážem, ako nakupovať kryptomeny na Bisone. Pred nákupom kryptomien si musíte najskôr vložiť peniaze na účet. Kliknite na vklad, vyberte okamžitý vklad alebo bankový prevod a vložte peniaze. Potom klikneme na kúpiť, kde budeme presmerovaní. Tu si vyberte požadovanú kryptomenu, napríklad Bitcoin. Kliknite na kúpiť, zadajte množstvo bitcoinov alebo sumu v eurách, povedzme 10 eur. Množstvo sa automaticky prepočíta. Kliknite na typ objednávky. Môžete si vytvoriť sporiaci plán, limitnú objednávku alebo stop objednávku. Inak nakupujete len za aktuálnu trhovú cenu. Odporúča sa zadať limitnú objednávku, ktorá sa zrealizuje až po dosiahnutí ceny. Kliknite na pokračovať a potom tu môžete zadať cenu a podobne. Teraz sa vrátim späť kliknutím vľavo hore. Väčšina ľudí pravdepodobne zadá trhový príkaz, čo je úplne v poriadku. Klikneme na ďalej. Potom uvidíte, koľko bitcoinov dostanete a koľko zaplatí. Následne klikneme na dobré a dostaneme správu, že objednávka bola vykonaná. Kliknutím na portfólio uvidíme aktuálnu hodnota klesla v percentách, keďže som investoval málo. V sekcii kryptomien vidíme aktuálnu hodnotu. Takto jednoducho viete nakúpiť kryptomeny cez Bison. Ak vám video pomohlo, budem rád za váš like. Dovidenia.